Čaute, čaute, tak už vchádzame do džungly, ako vidíte, vezie nás takýto motorový čln spredu, vidíte to? Ťahá toto kanoje, sú tu takíto dvaja chlapci, ktorí budú moji, jak sa to povie, sprievodcovia. Prestalo nám akurát pršať, takže teším sa z toho, opäť vďaka Bohu. Podali takýto výlet, lebo doteraz lialo jak z konve, keď sme nastupovali na túto loď. Takže on nás tu zaveze týmto motorovým člnom taký kúsoček, aby sme prešli cez mesto. Teraz vidíte, že sa to odpojí a už chlapci nastúpia a budú veslovať. A bude tichučko, vodopády, takže pokúsim sa vám všetko natočiť, čo sa bude dať. Takto veslujú, práve preto som si zobral ten potapacký úbor, aby som nebol celý mokrý, lebo minule som nevedel, že takto to funguje, ale teraz už mám skúsenosti, takže preto som si zobral ten potapacký skafander, jak sa povie, aby som nebol mokrý. Takže ďalšie zábery vám pošlem za chvíľočku. Je to dosť dlhá plavba, lebo takto budú veslovať v džungli minimálne. Vtedy to bolo okolo pol hodiny, ale dneska môže to bude tak isto. Paalam, ináč.